Predstavte si svoju myseľ ako úrodnú záhradu. Každá myšlienka, ktorú v nej zasadíte a o ktorú sa staráte, má potenciál vyrásť a priniesť ovocie. Negatívne myšlienky sú ako burina, ktorá dusí krásu a rast. Pozitívne afirmácie sú semená kvetov a stromov plných života, zdravia, radosti a lásky. Opakovanie pozitívnych afirmácií je ako pravidelná starostlivosť o túto záhradu. Každým vyslovením, či už nahlas alebo v tichosti svojej mysle, zalievate tieto semená a dodávate im potrebnú výživu. Postupne, s trpezlivosťou a vytrvalosťou, tieto pozitívne myšlienky zapustia hlboké korene a začnú prenikať do vášho podvedomia. Prečo je to také dôležité? Naše podvedomie je mocná sila a v konečnom dôsledku aj našu realitu. Negatívne presvedčenia, ktoré sa v ňom usadili v priebehu života, môžu vytvárať prekážky na ceste k zdraviu, šťastiu a spokojnosti. Opakovaním pozitívnych afirmácií postupne prepisujeme tieto staré obmedzujúce programy novými podporujúcimi presvedčeniami. Je to proces postupnej zmeny, podobne ako učenie sa novej zručnosti. Čím častejšie a s väčšou emočnou investíciou afirmácie opakujete, tým silnejšie sa stávajú a tým väčší vplyv majú na vašu myseľ a váš život. Pravidelné opakovanie vytvára nové neurónové spojenia v mozgu, posilňuje pozitívne vzorce myslenia a postupne mení váš vnútorný dialóg a váš pohľad na seba a na svet. Preto je opakovanie pozitívnych afirmácií kľúčom k odomknutiu vášho vnútorného potenciálu a k vytvoreniu života, po akom túžite. Je to jednoduchý, ale účinný nástroj, ktorý vám pomôže kultivovať pozitívnu myseľ, posilniť seba dôveru a pritiahnuť do vášho života viac zdravia, liečenia, radosti, šťastia, spokojnosti, odpustenia a lásky. S radosťou som pre vás pripravil tieto afirmácie, ktoré vám pomôžu na vašej ceste k zdraviu, liečeniu a vnútornému mieru. Príjmite ich s otvorenou mysľou a nechajte ich pozitívne ovplyvniť váš život. Moje telo je silné a plné vitality. Každá bunka v mojom tele vibruje zdravím. Cítim sa čoraz zdravšie a silnejšie s každým dňom. Moja imunita je silná a chráni ma. S láskou sa starám o svoje telo a ono mi to vracia zdravím na všetko, čo chcem robiť. Moja myseľ a telo sú v harmónii. Každý nádych prináša do môjho tela uzdravujúcu energiu. Som vďačný za svoje zdravé telo. Moje telo sa neustále obnovuje a regeneruje. Cítim sa skvele a plný života. Som otvorený prijímať zdravie a pohodu. Moje telo je odolné a vitálne. S radosťou sa hýbem a starám sa o svoje telo. Zdravie je mojou prirodzenou súčasťou. Každý deň sa cítim lepšie ako predtým. Moje telo je múdre a vie, ako sa liečiť. Vyžarujem zdravie a pohodu. Som naplnený zdravou energiou. S láskou prijímam svoje zdravé telo. Moje telo je môj chrám zdravia. Som v dokonalej kondícii. Cítim sa silný a vytrvalý. Zdravie ma naplňa radosťou. Moje telo je pružné a ohybné. S ľahkosťou dosahujem svoje zdravotné ciele. Som magnetom pre zdravie a pohodu. Každý môj krok je krokom k lepšiemu zdraviu. Ďakujem za svoje dokonalé zdravie. Všetky moje bunky sú zdravé. Moje nervy sú v perfektnom stave. Moje obličky sú zdravé a pomáhajú mi každý deň. Moja pečeň je zdravá a výborne mi slúži. Moje obličky sa obnovujú každý deň. Moja pečeň sa obnovuje každý deň. Môj žalúdok je zdravý a obnovuje sa každý deň. Moje črevá sú vo výbornej kondícii a neustále mi pomáhajú.
moja chornej kondícii a neustále mi pomáhajú. Moja chrbtica je vo výbornom stave a moje platničky sú vo vynikajúcom stave. Mám výborné držanie tela. Cítim sa skvele. Prijímam liečivé svetlo do každej časti svojho bytia. Svetlo preniká mojím telom a uzdravuje ho. Som obklopený ochranným a liečivým svetlom. Každý nádych prináša do mňa jasné liečivé svetlo. Svetlo rozpúšťa všetku negativitu a napätie v mojom tele. Cítim, ako ma svetlo jemne a účinne lieči. Som otvorený sile liečivého svetla. Svetlo obnovuje moju energiu a vitalitu. Predstavujem si, ako ma zlaté svetlo naplňa pokojom a zdravím. Som kanálom pre liečivé svetlo. Tým sa prepojený s univerzálnym liečivým svetlom. S vďačnosťou prijímam dary liečivého svetla. Svetlo harmonizuje všetky moje energetické centrá. Som kúpaný v liečivom svetle lásky. Svetlo mi prináša úľavu a pohodu. S každým výdychom uvoľňujem všetko, čo mi neslúži, do svetla. Svetlo aktivuje moju vlastnú schopnosť samoliečenia. Som naplnený jasným a čistým svetlom. Svetlo ma chráni a vedie na mojej ceste k zdraviu. S dôverou sa odovzdávam liečivej sile svetla. Svetlo preniká do hĺbky mojich buniek a uzdravuje ich. Cítim sa ľahký a naplnený svetlom. Svetlo mi prináša jasnosť a vnútorný pokoj. Som spojený so zdrojom nekonečného liečivého svetla. Svetlo obnovuje moju rovnováhu a harmóniu konečného liečivého svetla. Svetlo obnovuje moju rovnováhu a harmóniu. S radosťou prijímam liečivé dary svetla. Svetlo ma obklopuje a chráni na všetkých úrovniach. Cítim sa bezpečne a uzdravovaný v náručí svetla. Ďakujem za liečivú silu svetla v mojom živote. Prijímam prúd dobrej energie do svojho života. Dobrá energia ma naplňa vitalitou a silou. Som obklopený pozitívnou a liečivou energiou. Každý nádych prináša do mňa osviežujúcu dobrú energiu. Dobrá energia rozpúšťa všetky blokády v mojom tele. Cítim, ako ma dobrá energia jemne a účinne lieči. Som otvorený prijímať dary dobrej energie. Dobrá energia obnovuje moju vnútornú harmóniu. Predstavujem si, ako ma teplá, dobrá energia obklopuje a lieči. Som magnetom pre dobrú energiu. Dobrá energia prúdi cez mňa a uzdravuje moje telo i myseľ. Cítim sa prepojený s nekonečným zdrojom dobrej energie. S vďačnosťou prijímam liečivú silu dobrej energie. Dobrá energia harmonizuje všetky moje energetické centrá. Som naplnený láskyplnou a dobrou energiou. Dobrá energia mi prináša úľavu a pohodu. S každým výdychom uvoľňujem všetko, čo mi neslúži, do prúdu dobrej energie. Dobrá energia aktivuje moju prirodzenú schopnosť liečiť sa. Som naplnený čistou a pozitívnou energiou. Dobrá energia ma chráni a podporuje na mojej ceste k zdraviu. S dôverou sa odovzdávam liečivej sile dobrej energie. Dobrá energia je dobrou energiou. Dobrá energia mi prináša radosť a optimizmus. Som spojený s univerzálnym prameňom dobrej energie. Dobrá energia obnovuje moju vnútornú silu. S radosťou prijímam liečivé dary dobrej energie. Dobrá energia ma obklopuje a chráni na všetkých úrovniach. Cítim sa bezpečne a uzdravovaný v prítomnosti dobrej energie. Ďakujem za liečivú silu dobrej energie v mojom živote. Do môjho života prúdi radosť s ľahkosťou. Každý deň objavujem nové dôvody na radosť. Radosť je mojou prirodzenou súčasťou. Cítim radosť v každom okamihu. S otvoreným srdcom prijímam všetky radosti života. Radosť ma naplňa energiou a optimizmom.
Som magnetom pre radostné zážitky. Radosť ma náplňa energiou a optimizmom. Som magnetom pre radostné zážitky. Šírim radosť okolo seba. V maličkostiach nachádzam veľkú radosť. Radosť ma sprevádza na každom kroku. Môj život je plný radosti a smiechu. S radosťou vítam každý nový deň. Cítim hlbokú radosť vo svojom srdci. Radosť ma inšpiruje a motivuje. Som vďačný za všetku radosť v mojom živote. Radosť mi prináša vnútorný pokoj. S radosťou prežívam každý okamih naplno. Radosť je kľúčom k môjmu šťastiu. Vyžarujem radosť a pozitivitu. Som obklopený ľuďmi, ktorí mi prinášajú radosť. S radosťou prekonávam všetky výzvy. Radosť mi pomáha vidieť krásu sveta. Cítim sa radostne a slobodne. Radosť je nákazlivá a šíri sa okolo mňa. S radosťou tvorím svoj život. Radosť je mojím sprievodcom. Som otvorený nekonečným zdrojom radosti. Radosť ma lieči a posilňuje. S radosťou prijímam všetky dary života. Ďakujem za všetku radosť v mojom živote. Zaslúžim si byť šťastný. Šťastie je mojou prirodzenou súčasťou. Cítim hlboké šťastie vo svojom srdci. Som otvorený prijímať všetko šťastie, ktoré mi život prináša. Šťastie ma sprevádza na každom kroku. Vytváram si svoj vlastný šťastný život. Šťastie nachádzam v jednoduchých veciach. Som magnetom pre šťastné udalosti. Šírim šťastie okolo seba. S vďačnosťou prijímam všetky prejavy šťastia. Môj život je plný šťastia a radosti. Naša vnútorný pokoj. S radosťou prežívam každý šťastný okamih. Som v harmónii so svojím šťastím. Šťastie ma inšpiruje a motivuje. Som obklopený láskou a šťastím. S ľahkosťou dosahujem svoje šťastné ciele. Vyžarujem šťastie a pozitivitu. Som vďačný za všetko šťastie v mojom živote. Šťastie je môjim sprievodcom. Cítim sa bezpečne a šťastne. S radosťou prijímam všetky šťastné príležitosti. Šťastie ma lieči a posilňuje. Som spojený s nekonečným zdrojom šťastia. Šťastie je môjim právom. S otvoreným srdcom prijímam šťastie do svojho života. Šťastie ma naplňa pokojom a radosťou. S vďačnosťou žijem svoj šťastný život. Ďakujem za všetko šťastie v mojom živote. Šťastie v mojom živote. Som spokojný so svojím životom. Cítim hlbokú spokojnosť vo svojom vnútri. Prijímam svoj život taký, aký je, s pokojom a spokojnosťou. Nachádzam spokojnosť v prítomnom okamihu. Som vďačný za všetko, čo mám, a to mi prináša spokojnosť. Spokojnosť je môjim prirodzeným stavom. Cítim sa vyrovnaný a spokojný. Spokojom prijímam všetky životné skúsenosti. Spokojnosť mi prináša vnútorný mier. Som spokojný so svojím pokrokom. Cítim sa naplnený a spokojný. Spokojnosť mi pomáha oceniť krásu života. S vďačnosťou prijímam jednoduché radosti, ktoré mi prinášajú spokojnosť. Som spokojný so svojou cestou. Cítim sa pokojne a spokojne vo svojom tele. Spokojnosť mi dáva silu a vytrvalosť. Spokojnosť mi dáva silu a vytrvalosť. S láskou prijímam seba a svoj život so spokojnosťou. Som spokojný so svojimi rozhodnutiami. Cítim sa v harmonii a spokojnosti so svojím okolím. Spokojnosť je kľúčom k môjmu vnútornému šťastiu. Som spokojný so svojimi vzťahmi. Cítim sa pokojne a spokojne vo svojej mysli. Spokojnosť mi pomáha rásť a rozvíjať sa. S vďačnosťou prežívam každý deň so spokojnosťou. Som spokojný so svojou prácou a svojimi záľubami. Cítim sa vyrovnaný a spokojný so svojimi emóciami. Spokojnosť mi prináša pocit naplnenia. S láskou a pokojom prijímam svoj život so spokojnosťou. Som spokojný so svojím duchovným rastom.
Ďakujem za všetku spokojnosť v mojom živote. S láskou prijímam svoju nedokonalosť. Uvoľňujem všetku vinu a výčitky. Zaslúžim si odpustenie a vnútorný pokoj. Súcitím so sebou a odpúšťam si. Minulosť nechávam za sebou, s láskou a odpustením. Som slobodný od bremena minulosti. Odpúšťam si za všetky rozhodnutia, ktoré som urobil. Prijímam sa taký, aký som, s láskou a odpustením. Učím sa zo svojich skúseností a odpúšťam si. Dávam si povolenie ísť ďalej bez výčitiek. S láskou prepúšťam všetky negatívne pocity voči sebe. Som si vedomý svojej hodnoty a odpúšťam si. Prijímam svoju ľudskosť s pochopením a odpustením. Odpúšťam si za všetky svoje nedokonalé činy. S láskou sa starám o svoje vnútorné dieťa a odpúšťam. Starám o svoje vnútorné dieťa a odpúšťam mu. Som milujúci a odpúšťajúci k sebe. Odpúšťam si za všetky svoje obmedzujúce presvedčenia. Prijímam svoju cestu s láskou a odpustením. Som si vedomý svojho potenciálu a odpúšťam si minulé chyby. S láskou sa pozerám na svoju minulosť a odpúšťam si. Dávam si priestor na rast a odpúšťam si. Som trpezlivý a odpúšťajúci. Odpúšťam si za všetky svoje zranenia a bolesti. S láskou a pochopením prijímam svoju minulosť. Odpúšťam si za všetky svoje reakcie a emócie. Som si vedomý svojej sily a odpúšťam si slabosti. S láskou a nehou sa k sebe správam a odpúšťam si. Dávam si dovolenie byť šťastný a odpúšťam si minulé prekážky. S vďačnosťou prijímam seba takého, aký som a odpúšťam si všetko. Odpúšťam všetkým, ktorí mi kedykoľvek ublížili. Prepúšťam všetkú horkosť a zášť voči ostatným. Súcitím s ostatnými a odpúšťam im ich chyby. Dávam slobodu sebe aj ostatným prostredníctvom odpustenia. Odpustenie mi prináša vnútorný pokoj a slobodu. S láskou prepúšťam všetky negatívne pocity voči ostatným. Rozumiem, že každý robí to najlepšie, čo v danej chvíli vie a odpúšťam. Odpúšťam za slova a činy, ktoré mi spôsobili bolesť. Prijímam, že každý má svoju vlastnú cestu a odpúšťam. Otváram svoje srdce odpusteniu a mieru. Odpúšťam všetkým, ktorí ma sklamali alebo zradili. A odpúšťam. Dávam si dovolenie ísť ďalej bez bremena neodpustenia. Odpúšťam za všetky nedorozumenia a konflikty. S láskou a súcitom sa pozerám na ostatných a odpúšťam. Uvoľňujem všetky putá hnevu a neodpustenia. Odpúšťam všetkým, ktorí ma kritizovali alebo súdili. S pokojom v srdci prepúšťam potrebu mať pravdu a odpúšťam. Odpúšťam za všetky narušené vzťahy. S otvorenou mysľou prijímam zmenu a odpúšťam minulé krivdy. Odpúšťam všetkým, ktorí mi vzali niečo dôležité. S vďačnosťou za lekcie prepúšťam a odpúšťam. Odpúšťam za všetky neúctivé správania. S mierom v duši posielam lásku a odpustenie všetkým. Odpúšťam všetkým, ktorí mi spôsobili emocionálnu bolesť. S pochopením pre ich zranenia odpúšťam. Odpúšťam za všetky nesplnené očakávania. S otvoreným srdcom prijímam uzdravenie vzťahov prostredníctvom odpustenia. Odpúšťam všetkým, ktorí boli súčasťou mojej minulosti. S láskou a odpustením prepúšťam všetkých a všetko, čo mi už neslúži. Som obklopený láskou a vyžarujem lásku. Láska je základom všetkých mojich vzťahov. S otvoreným srdcom prijímam a dávam lásku. Láska ma naplňa radosťou a pokojom. Som magnetom pre láskyplné vzťahy. Láska prúdi cez moje telo a lieči ma. S láskou sa starám o seba a o ostatných. Láska je všade okolo mňa. Cítim hlbokú lásku vo svojom srdci. Som vďačný
za všetku lásku v mojom živote. Láska spája a uzdravuje. S láskou prijímam svoju jedinečnosť. Som zdrojom lásky pre seba aj pre ostatných. Láska mi prináša harmóniu a porozumenie. S láskou prežívam každý okamih. Som otvorený nekonečným prejavom lásky. Láska je silou, ktorá mení svet k lepšiemu. S láskou sa pozerám na seba aj na ostatných. Láska mi dáva odvahu a silu. Som naplnený bezpodmienečnou láskou. Láska je môjim sprievodcom. S láskou tvorím svoj život. Som hodný lásky a prijatia. Láska prekračuje všetky hranice. S láskou odpúšťam a prijímam odpustenie. Láska je liekom pre dušu. Som prepojený s univerzálnou láskou. S láskou sa starám o svoje telo, myseľ i ducha. Ďakujem za všetku lásku v mojom živote. S hlbokou vďačnosťou prijímam všetky dary života. Som vďačný za všetko, čo mám a neustále objavujem nové dôvody na vďačnosť. Cítim vďačnosť za svoje zdravé telo a jeho schopnosti. Ďakujem za lásku a podporu vo svojich vzťahoch. Som vďačný za každý nový deň a príležitosti, ktoré prináša. S vďačnosťou prijímam aj výzvy, ktoré ma posilňujú a učia. Ďakujem za krásu prírody, ktorá ma obklopuje. Som vďačný za svoje zmysly a schopnosť vnímať svet. Ďakujem za svoj domov a pocit bezpečia. S vďačnosťou prijímam hojnosť a prosperitu vo svojom živote. Ďakujem za priateľov, ktorí mi prinášajú radosť a oporu. Som vďačný za svoju prácu a možnosti sebarealizácie. Ďakujem za jedlo, ktoré ma vyživuje a dáva mi energiu. S vďačnosťou prijímam jednoduché radosť a dáva mi energiu. S vďačnosťou prijímam jednoduché radosti každodenného života. Ďakujem za svoju myseľ a schopnosť učiť sa a rásť. Som vďačný za svoju kreativitu a schopnosť tvoriť. Ďakujem za smiech a radosť, ktoré obohacujú môj život. S vďačnosťou prijímam pokoj a harmóniu vo svojom vnútri. Ďakujem za svoju intuíciu a vnútorné vedenie. Som vďačný za svoju silu a odolnosť v ťažkých časoch. Ďakujem za každý prejav láskavosti a pomoci od druhých. S vďačnosťou prijímam svoju minulosť, prítomnosť aj budúcnosť. Ďakujem za svoje sny a túžby, ktoré ma inšpirujú. Som vďačný za svoju schopnosť odpúšťať a ísť ďalej. Ďakujem za svoju vnútornú múdrosť a intuíciu. S vďačnosťou prijímam svoju jedinečnú cestu a skúsenosti. Ďakujem za všetko, čo mi život prináša, s otvoreným srdcom. Som vďačný za pocit prepojenia s niečím väčším ako som ja. Ďakujem za všetky požehnania, ktoré si uvedomujem, aj tie, ktoré si neuvedomujem.